Ahoj, som Diana Valachová, toto je moja fenka Border Collie Bella a spolu sa už 2,5 roka venujeme kinologickému športu agility. Ide vlastne o šport, v ktorom psík prekonáva rôzne prekážky za pomoci psovoda, pričom tempo pohybmi tela a slovnými signálmi určuje správny smer. Cieľom je prekonať prekážky v čo najrýchlejšom čase a ideálne bez chýb. Okrem rýchlosti a presnosti je však nesmierne dôležitý tréning, správne načasovanie a tímová práca medzi človekom a psom. S Belkou sme začali robiť agility ako hobby, no okúzilo nás spoločne natoľko, že sa stalo našim životným štýlom. Počas našej dvojročnej pretekárskej kariéry sme sa účastnili už niekoľkých závodov na Slovensku aj v zahraničí, pričom neraz nám podarilo obsadiť aj pódiové umiestnenie. Medzi náš najväčší úspech rozhodne patrí minuloročné 2. miesto na majstrovstvách Slovenska a tak získanie titulu vicemajster Slovenska pre rok 2024 v kategórii Intermediate. Teraz sa nám spoločnými silami podarilo kvalifikovať na veľký medzinárodný závod World Agility Open v Holandsku a získali sme tak šancu prvýkrát reprezentovať Slovensko na medzinárodnej pôde. Je to pre nás nielen veľká česť, ale zároveň aj výzva pretekať medzi svetovou špičkou. Neoddeliteľnou súčasťou takéhoto závodu je však cestovanie, ubytovanie, strava, štartovné a samozrejme dobrá príprava v podobe tréningov. Podporu by sme preto s Belinkou využili práve na pokrytie nákladov spojených s výjazdom na závod. Preto, ak vás naše video zaujalo a chceli by ste nás podporiť v účasti na svetovom preteku World Agility Open, budeme vám viac než vďačné. Vďaka vám si budeme môcť splniť svoj veľký agility sen. Ďakujeme. Ahoj!